Ahojte ľudia, ja som Lenka a ideme natáčať. Ideme natáčať plišakov, aký ja mám. A ideme na to. A máme na to aj veľký plišakov. Ale to je môj koník, ktorý sa volá Lenka, ako sa ja volám Lenka, ale budeme natáčať. Na tých koních si sem položíme aj na druhom sobe plišakoch. Poďme na to! A ideme natáčať. Môj plišak, čo mi chyba,